Já jsem to věděl. To bude Tomáš. Určitě některé z dětí má 40 a febrilné krče, alebo se zadusilo s vratkami. Fuj! No, ahoj Tomino, tak čo ako? Ako sa ti darí? Aha. No to... No hovor, počúvam. Čo? Čo sa deje? No, to nie je dobré. Povedz mu, že idem tam. No, tak ja neviem, čo ti mám poradiť. Čo to, bábetko? Má vyrážky na bruchu? Čo, dal ho do Rúry? Oliver, prestaň! A keď si ju kopol, ako sa správa? No, alebo po prípade skús pesťou, ale tak vieš, že z celej síly. Mari... No, to by ju mohlo prebrať. No, tak pomohlo to. No, vidíš to. Pekný večer, a keby niečo, tak... položil. Marian. Čo? Ty si poradil nášmu synovi, aby do tej malej kopola, aby ju búchal pesťou po hlave? Ale Luizy, nie. Čo ti to napadlo? Prosím ťa pekne. Deti už dávno spia. Vieš, Tomáško naplnil umývačku a potom sa rozblikalo svetelko a prestala pracovať. No tak sa bál ju otvoriť, aby sa nevyliela voda. Tak som mu poradil, aby do nej tresol z celej síly a zabralo to. No, vidíš to. Ja som ti hovoril, že zbytočne sa stresuješ. Tomáš je veľmi zdravý na svoj vek. Napokon je po mne.